Znači idu korak. Krásne niečo toto. Je to veľké pekné. No. Park je nádherný. Koľko je stupňů? On tam 25 stupňů je. A to dáte za to. Ta voda je krásná. No. Grand Hotel. No, Splendid. Toto je Splendid Hotel. Jak sa mi trasú ty ruky. Keď sa to je napísané. Tady se dáváme. Áno. Aj novo. A poďme daj kraj. Ešte. To sú tí obrazy, výstava tých obrazov. Tam je k tomu bazénu. Vidíš, tej vode? Viedenská reštaurácia. Jaká? Viedenská. Viedenská? Viedna tu. Počkaj, však idem tam pozrieť. Toto je pražská reštaurácia. Pozri, aké toto poumývané, čistúčke, voňavé. Viedenská reštaurácia. Aha, pozri, upratovačky. No, vidíš, ja si myslela, že oni majú mašiny. Ale oni tu nemajú mašiny. To co je tady? Co se to tam dají? Kafe. Ale jak to tu voní krásně, že? Nebezpečně to voní. To je paráda. Tady je Budapešť. Áno, Budapešť. Vidíš, Budapešť restaurant. Tá je uzavretá, táto nefunguje. Bratislavská. Kompletné menúčko 12,90. Áno, to paráda. Ale co tam je v ten vyprážený, vykostené kuracie stehno? Toto. Prechádzaš do druhého hotela. Slovenská izba, to čo je? Nechaj tak, ideme pod. Krásna tá vodička. Aj, Bože.